KST Sliač odkladal zahájenie turistickej sezóny kvôli počasiu až do konca mája. Preto nás trochu prekvapilo, keď Jaro Sarvaš neorganizoval turistiku na hory, ale na juh Krupinskej planiny. Cieľom bol vrch Španí las a hrad Čabrať, ale sľubovaná bola aj Čebovská lesostep. Aj keď nakoniec sme zistili, že väčšinu trasy sme už absolvovali z KST vpred a lesostep sa opäť obchádza, pridali sme sa, pripravení vyťažiť z akcie, čo sa dá. Trasa začína v Horných Plachtinciach. Čo sa týka trasy, sme si povedali, v podstate dneska bude ľahko po modrej, v podstate ideme stále, hej, čiže pôjdeme tu aj značka, pôjdeme hore na vrchol, zídeme potom v Čebovciach. Pravý Jelka, že tam je nejaký motorec už opustený, ale pri Čebovciach, tam sa zídeme. Na križovatke. Na križovatke. To je tá od... Vravia, že tuto kúsok 5 metrov, 10 je rodný dom Milana Kňažku, kto by ste si chceli pozrieť. Hej, takže. Alebo dáky iný dejateľ, hej. Alebo dáky iný herec, no dobre. Takže tak. Aj Pantík. Aj Pantík. Je z Plachtinie. Vujetík. Aj sú tak dobrá. Čiže dávame tomu. Ja som Bystričianka. Vyštrčená. Po všeobecnom odhaľovaní svojich koreňov sa skupina nadšených turistov vydáva k vrchu, zvýraznenému telekomunikačnými vežami na Španí las. No, ale pekne, ani 30 minút. Tunajšie pečiarky nemajú chybu. Step aside, partner, it's my day. Bend an ear and listen to my version. Noci nás na, ako sa plazíme pomedzi drvety. Modrokamenské úbočie je strmým okrajom Krupinskej planiny so zablatenými lesnými cestami. Na planinu sme sa dostali pomerne rýchlo. Španí las je zďaleka ľahko identifikovateľný podľa vysokých veží. Meteorologický radar a vysielač. Vysielač musíme obchádzať, ale vrch je našťastie dostatočne široký. Chata už nefunguje. Nebol asi tu ešte. Ja som si teraz pomenul, že od tej... Sme asi niekedy 6-7. Značka sem viedla kvôli výhľadom, ale len výhľad je často sporným benefitom. Planiny sú krajinársky zaujímavé
ale výhľadových turistov neukoja. Práve tu módne rozhľadne majú význam. Cesta do Čuboviec buldozerovanou lesnou cestou veľa radosti nepriniesla. Bohaté dubové lesy áno. Roháč veľký nervózny. Krehora. V tejto oblasti je mnoho vzácnych chránených prírodných pamiatok a rezervácií. Jednou z nich je spomínaná Čebovská lesostep a k nej sme po dvojici narýchlo odbočili. Ponad starým kamenilom s dobrými výhľadmi na Čebovce a na Opavskú horu, k vrchu Devičie, známemu aj ako Dievčí vrch. Čebovská lesostep je na strmom západnom svahu vrchu s na povrch vyliezajúcim skalnatým vulkanickým podložím. Dreviny tu majú len zákrskové rozmery a pripomínajú kremencové hvorky. Dobre vyhrievaný svah obľubujú chránené teplomilné živočíšne i rastlinné spoločenstvá. Turistický chodník vedie pod rezerváciou. Prvú časť výletu máme za sebou. Ku hradu Čabrať kráčame od križovatky Cerina. Nenáročný prístup na hrad je dlhý takmer 5 kilometrov. Včelí roj. Všetko len na kráľovne, iba o tej jednej žene. Kráľovnu vyber, nájde ju. Nie, pozor, lebo to... Meandrujúca rieka Litava sa zarezala hlboko do vulkanického podložia. Na brale jedného z meandrov sú zrúcaninu hradu Čabrať. Chránila ho hlboká priekopa vysekaná do skaly,
a dobre zabezpečené brány. Yes, we gather. Just to sing and praise the Lord. O hrad sa stará občianske združenie Rondel. Je to síce všetko len Čabrať je hrad, kde sa realizuje aj náš syn, a tak dajme slovo jemu. Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti relácie Po stopách zámožných predkov. Dnes sme sa vybrali pozrieť sa na zrúcaniny hradu Čabrať, ktorými nás prevedie Radoslav Tomášik. Dobrý deň. Dobrý deň. Otázočka na začiatok. Kde sa vlastne, v akej lokalite sa nachádzame? Zrúcaniny hradu Čabrať sa nachádzajú v katastri obci Čabrátsky Vrbovok. V podstate sme s dušnou čiarou 4 km od obce, uprostred ničoho, uprostred lesov, a sme v Krupinskom okrese. Odkedy sa tento hrad nejako datuje? Odkedy tu stojí tento hrad? Prvá zmienka pochádza z 13. storočia. Problém je, že boli dva hrady s tým istým menom, takže nie je celkom jasné, odkedy vznikol vlastne. Čiže Čabrátske hrady boli dva? Pôvodný názov hradu je Litava, podľa riečky, ktorá pod nami tečie. A aj starý hrad sa volal Litava, aj nový hrad sa volal Litava. A jedného času, vieme, že boli dva, lebo jedného času sa spomína stará a nová Litava v jednej listine súčasne. Ja si myslím, že o tej histórii by sme si už viac mohli teda povedať aj dnu, tak poďme sa pozrieť, čo nás tam čaká. Nech sa páči. Teraz vchádzame vlastne cez bránu. Toto je tá prvá brána? Je to tá ešte tá pôvodná brána? Áno, toto je brána zo 16. storočia. To je v podstate najväčšia prestavba hradu v 16. storočí kvôli tomu tureckému ohrozeniu, čo prišlo. A pred bránou veľká priekopa, posledná tretina mosta padací. Vidíte otvory, cez ktoré sa spúšťala brána. Nedostali sa dovnútra. Dvakrát sa pokúšali dobiť Turci, nikdy sa im to nepodarilo. Hrady majú veľkú výhodu, že veľmi ľahko sa dajú obrániť. V podstate, aj kebyže sa dostanete cez prvú bránu, je tam za kamerou dve obrovské dielové strielne a ešte sa musíte prebíjať cez ďalšiu bránu a vrstvy a vrstvy a vrstvy obrany. Pošli sme, teda vyzerá to, že je to taký hlavný areál tohto hradu. No, hlavný areál je ešte vyššie, momentálne sa nachádzame na dolnom hrade, prvé v podstate predhrade hradu. Prvé nádvorie, tu sa zdržiavala základná posádka hradu a tam ďalej, tam tá budova, to je čeladník, tam boli ubytovaní všetci v podstate sluhovia. Čiže toto je nie ešte úplne to kráľovské, toto bolo práve pre tých poddaných tu? Dá sa povedať, že áno, toto slúžilo pre vojenské účely a pre služobníctvo. Paláce sú vždycky vyššie na hrade. V podstate hrad zanikol v 1812. Posledný majiteľ ho dal podpáliť ako prebytočný majetok. A kto bol posledným majiteľom? Posledným majiteľom bol František Kohári. A Koháriovci sa presťahovali do svätého Antona do Kaštieľa. Čiže on dal tento hrad podpáliť? Áno, prebytočný majetok, aby sa sem nenasťahovali nejakí, povedzme, lúpežní rytieri, aby to nemusel zase dobíjať nazad, tak radšej to dal zničiť. Ešte taká neoficiálna teória je, aby si nemusel platiť dane. Mal to zase opäť dobre premyslené. Tak. Tu už stojíme pred tým vchodom do toho paláca. V podstate to nikdy nebol vchod, toto je Severný palác, táto stena pred nami, ono to bolo uzavreté. Tamto vidíte drevom náznakov, kde bolo asi okno, a pod tým celá tá časť bolo murivo. Hneď ako som teda vošla do tohto areálu, musím povedať, že to je nádherné. Toto je teda nádvorie, alebo už je to ten hlavný palác? To je hlavné nádvorie hradu, to bola posledná časť, kde sa dalo dostať na koniach v podstate. A odtiaľ už ďalej pokračujú iba palácové časti.
A slúžil tento hrad ako nejaké sídlo šlachtické, alebo bol to ten strážny hrad? No, u väčšiny hradov je tých funkcií viacero. Záleží od toho, ktoré obdobie. Pôvodne to bolo ako čisto panské sídlo. Panské sídlo, ktoré spravovalo pár obcí dookola, zhraňalo majetky a tak ďalej. V 16. storočí, keď prišlo to turecké nebezpečenstvo, celé južné Slovensko bolo v panike, hlavne banské mestá, ktoré boli ohrozené. No, v 16. storočí sa prebudovali obranné prvky, sa tu dostávali veľké obranné prvky, postavila sa aj strážna väža, tzv. Vartovka. A v podstate, keď sa blížilo nebezpečenstvo, tak ak si pamätáte tú scénu z Pána prstenov, keď zapálili vatry a varovali, tak niečo na ten štýl. Nehorela celá väža, hlavne dym bolo treba spraviť. Mňa pri vstupe do tejto časti hneď zaujal objekt, ktorý je za mnou. Čo to bolo? Okrúhle okno na hrade znamená hradnú kaponku. Za fungovanie hradu, hradná kaponka bola na prvom poschodí hlavnej hradnej väže. To je hlavná hradná väža, je vždy tá najvyššia. A v podstate to, ako hrad vyhorel, ako ho dal podpáliť posledný majiteľ, tak zanikla aj funkcia kaponky a potom ľudia samozrejme sa sťažovali, nemajú sa kde modliť, vtedy boli pobožní ľudia. Rok na to vznikol kostol dole v doline. Hlavná väža hradu odbornou terminológiou sa volá donžon. A zaujímavosť je, že potom zo slovíka donžon vzniklo anglické slovíčko dungeon, čiže v preklade väznica. Boli aj tu nejaké väznice alebo nejaké väzenia na tomto hrade? Áno, boli, sú spomínané na rôznych miestach, napríklad v pivnici pod treťou bránou. Pivničných priestorov máme veľa, ale sú neprístupné. V podstate chceme hrad zachovať ako ruinu, zachovať vlastne ten taký pocit, čo tu, keď tu má človek, príde vlastne uprostred prírody, uprostred ničoho na ruinu. Pár objektov strechy chceme. Ide o objekty, pod ktorými sú klenby pivníc. A tam, keď zateká, tak v podstate vymýva tú maltu z tých klenieb a hrozí riziko zrútenia. Preto tam chceme strechy. Buď normálne, alebo také pultové prístrešky provizorné. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas, previedli ste nás týmto hradom a že ste nám porozprávali niečo o histórii. Ja ďakujem za návštevu. Ja udržím poriadok. Dobre, aspoň to. Dobre, ja sa minula, idem dole. Radička. Občianske združenie sa rozložilo vo veži nad druhou vstupnou bránou. To nám niečo pripomenulo. No. To je pekné. Čo je tam? No, že máme strašné noči, som videla, to je peknúčké. A toto je od Vencovej. Pújdete vám. No vyzeralo, že išlo prvé. Deti, ako dole. Roboty je na hrade dosť. Odhaľujú sa pivnice pod čiestou baštou. Dolný hrad končil treťou vstupnou bránou a jej veža sa stala výkladnou skriňou záchranárskych prác. Rekonštruujú pôvodný portál brány. Veža sa zastrešila a umiestnili do nej galériu dokumentov zo života na hrade. Pod vežou bol vyčistený mohutný pivničný priestor.
Babi, počkajte, kým ľudia zídu. Neviem, čo sa pcháte urýbať. Neviem vás teda dostať a zrazu odmienite on, kedy. Kedy skončiť? Či začať? A to oni asi nechceli ísť. To asi slnečné výhľadí. Nie. Ty, to je čo toto? To je tá kuchyňa? Nádvorie Horného hradu. Tu objavili tzv. Pekáreň. Kde zoberú takéto úžasné hrady? Pivnicu chránia prístrežkom. Vstup pre čelaď. Palácová časť bola požiarom hodne zničená. Od hlavnej veže vidieť rozľahlý hradný komplex najlepšie. Južne od masívneho donžonu vyrástol charakteristický bastión Horného hradu. Turisti obľubujú najmä výhľady z bastiónu. Dolný hrad a údolie Litavy. Na objektoch západného paláca sú najlepšie zachované niektoré stavebné prvky. Severný palác zachraňovali pomerne nedávno. Aj plošina na severnej bašte je dobré vyhliadkové miesto. Návštevníkov na Čabradi najviac ohúri rozľahlosť zrúcanín. Je dobré, že združenie sa nesnaží zatrapovanie zrúcaniny, ale zachováva romantický duch pamiatky na zašlú slávu našich predkov. Aj z Podhradia sa už stala dedina duchov. Kaplnku svätého Štefana Krája dal postaviť Štefan Kohári v roku 1813 ako ranoklasicistickú stavbu. Kaplnka bola dokonale vykradnutá a kričí po rekonštrukcii. Klenby odhaľujú majstrovstvo vtedajších stavbárov. Boha v kaplnke už niet. Nahradili ho jeho božské stvorenia. Dožil si sa. Narazíš. Prvá turistika KST Sliač v roku 2019 bola nakoniec nečakane dlhá. Mala ďaleko k horskej turistike
ale turistom na jej konci chutilo ako po návrate z hôr.